Poďme teraz, poďme! Budú mať aj 5000. Pošlite na čo ešte rýchlo ľudia. Každú chvíľu. No, nevadí, aj tak sme to vyhrali. No, poznám. Teraz by som to chcel zapnúť. Co to asi? Dáme takého dobrého, dáme takého. Čo s nami máš aj super. Čo tam napísal Nikola Martin? Dofajčený už. Pivo pije. To už ho pít. Skúrené bolo jak doga, to bolo vidno, kámo. On? Hej. Že pivo mal. Hej, pivo asi to nebolo. To asi spívaj tak piči. Kámo, nech si rýchlo ako napojí. Daj mi toto kujare, kámo. Lebo ale však ty mi svietíš rovno do očí. No a čo? Pozri, kámo, tak mi svietíš celý čas. Koľko? Prosím, Čakaj, si vypomyslím, ty vyjebanec. Ty máš stream? No nie, do piči. Za akou typkou dajte duel. Hej, a ty celý čas ja dávam môžeš na všetkým mňa. poslať. Pije pivo. Kto sa napojí, ten sa napojí. Tebe. Fuck a piko. No jo. Koľko? Mohol by sa takto už a pridať sa. pripojím sa. Chutera daj, hej. Tebe, to sa Toto sa dá presadí, pozvať. Matúš. Nejaké dievča, hej. Toto nie, asi nie, toto nie. No. Ty pičo, Čo ti servus. dáva, aký kaliber? Dáte chalani, odjate mám zlomený klb. Máš zlomený Čo? krk? To jak? No, lebo zakuril som a umrel som. Ty pičo, a ideš duel aspoň. Či? Tak môžete vyhrať, dneska ma nikto nemá rád. Ja ti to mám radi. To milujeme. Nie. No jo. Daj zapl. No to môžeš, nedostaneš ban. Nie, zostaneš, neboj sa. Čo, fúkaš? Všetko možné, aj svoj život. Na permu dostaneš. No poď. Tebe rovno dajú IP ban. To som si objednal za 5 eur, že je rýchle fúkanie. Tak som si to objednal. Napísal, Čo máš fúkaš? ja nič nefúkam. Ja som si len vdychol. Ale že čo máš? U seba. A počúvaj, A čo jak si sa si máš? objednal? Rýchlo fúkanie. Systému. To zaplatí 7 eur a ti to hneď dovezú z kiosku. Hej, Ty koľko a jak sa získam máš? za rukavicu, A Timo? to čo je? Ty pičo, Že- Timo, teraz teraz, poď teraz. bomby teraz! Chlapci, ja nemám šancu vyhrať, nechápete, že ja to nemám ľudí, tak sa nemusím postovať. Takže čo robí rukavica, klikni, hej. Posilňujúca rukavica, že 30% šanca, že to si chápeš. Nika, pošli, dáš teraz. Nika, Čo? teraz. Chalani, hej, vy 10 sekúnd máme nechápete, rukavicu. vy nechápete, že vyhráte, že ja nemám ľudí. Ešte raz? To sa môžem dať ja? Môžem dojť. Vyhráte, ja nemám ľudí. A keď vyhrajú... Aha, Už nemáme rukavicu. Pičo. s tým stream, 8 ľudia, kámo. Z giftov, tak dostal rukavicu do ďalších. Ale na čo budeš mi aj rukavice, keď ja prejebe, nechápeš, ja som všetkých rozvadil dneska, ale všetci mi idú na nervy. Presne, no. A čo máš? Ty kokos, korály. Ty pičo, ale skoro si to poslala celkom. Nevadí. No hej, nechápeš stále, že proste vyhráte, ja nechápem, čo ide ešte viac očiť. Lebo oni majú tu jednu takú kamarátku, čo proste posiela gify. Jo, Ja? A Beva tu je. Mne to Majko vyčítal, že som chcel 40 centov od neho na duel, ale ja nemám problém si dobiť druhý telefón a dobíjať si peniaze, lenže ja som povedal, že ja to mám piči, lebo mi zabanovali stály účet. Ne, to je domov. Ríšo, padaj domov veľa hodín. Však idem, hej. Tak ja som doma. A nie. A Jak sa voláš Ríšo? Dobrý večer. Ja sa volám Ihdenke ja. Tak tebe dobre. Ešte raz sa spýtaj, jak sa voláš. Jak sa voláš? No, Ako voláš? Markus, čau. Jak sa voláš? No a teraz ešte 1000 lajkov. No. Chutí ti to vejpa kúsok jak banán? Neviem, môžem vám. pozrite sa, hej chlapci, zoberte to z jednej stránky. Karoro, koľko do toho obetoval, aj tak sa nevie dostať hore. Aby pri ňom Už išli preč? Ok, no. To mali si miasť veľkú. Nejaké domko. to rýchlo musíte dávať. Srdiečko rýchlo. Posun sa, Ríšo, kúsok. Vyšli už na... A ako sa voláš, Uter? Ihdenke ja. Ihdenks. Uter. Thanks. Thanks? Ty Nevolá sa pičo. Dex, volá sa Jožo. But thanks. Furt tam je. Thanks? Čo to je za Čo, kokos melon? kokos melón? Chutí to kúsok jak banán. Dneska už nepijem a pôjdem aj ja spať, lebo nie je čas. Hej, Leute. Wo ist meine Freizeit?
On To po- rozpráva nemecký, Deutsch. Kurika, Hej. asi. Hej, vy nechápete, že to vyhráte, že máte snajpera, ja mám pič nejaké duely, to zarobíš piču. Prísť do Že chill, bro. Ale s Davidom? Pohodička, vieš, len tak zabí čas, trochu. Ale ten Ja tu zabíjam dlho čas, lebo ja tu vysvetľujem ľuďom, že som v piči dneska. Tak chod si láhnuť a spať, chápeš? Ja mám veľa roboty. A máš nový život, bracho. Sebo, čau. Ne, ja robím projektanta a mám dosť roboty, áno mám. Ja tu David ešte. Ty píču. Amo, Jaké projekty robíš? elektriku. Ale modernú, ja robím ten David je sám. David je sám. skúrený, ja robím ten skúrený iSystem, ty kokot. Čo si budeš ležať a pozrieť ti televízor, keď si povieš. Ono sa to volá Deli, vieš, ak sa to volá Deli systém. Deli systém. Deli. Okuliare, kámo. Z moje okuliare. Jasné, za okuliare. Á, to vy to pochopíte, keď budete starší, no. David, 4,50 či čo, Ono remeslo vymiera, to je na piču. David, David, 4,50. Ešte dve Do školy ružičky, projekty. to mi musí že poslať. ďakujem, či čo. Počúvaj, Ja ďakujem. počúvaj. Vás mám. Náš takzvaný snajper, si myslel, že to do školy sú projekty. Dávid, Čo? pošli mi ešte dve ružičky a budem mať 8 eur. Ja robím vo Frankfurte. Dobre, on ti pošle. Hej. Nefakt. Ešte jednu musíš, prosím. A máš aj výšku, alebo iba strednú skončenú? Ja som gymnastický športovista, ja mám trénera dokončeného, robím úplne niečo iné. Dobre, bracho, čau, maj sa. Nemám. Tak si ho vypol! Čo ti jebe? Dobre, bracho, čau, maj sa. Nuda tam bola. Počkaj, môžem takho pridať, ja pridám dobrého. A Takú typku. Piči som kokos, Aha. čo vyjebal. Však ráno typek som. Tam bol tu väčšinou Díky. chodí. No už iba, Tebe seka, už iba kámo. 300 lajky. Dajte. No, mohol by som. To ide ďalej, fúk. Do 2 minút si ja dá 300 lajky. Matúš, ty čo robíš? Že si Fuj, ľudia, kámo, to čo po mne kámo. lezie? Do piči. David, musíme byť 11 doma, hej. Už chodte. Už chodte. Zima. Ide ďalej fúka tomu, ven. Janko Bučkovi na strom. To fakt sa niekto nenapojí teraz. Koľko to máš? Musíme tako invitnúť. Troch. Ako to ja som poslal všetky. Čo ti seka? Ukáž mi. Počkaj, 16 sekúnd, 13. No, počkaj, Neviem, sorry. Má sekol v krku. Jaký bravčo. Pri sprche. Čias. Ukáž Čo teda si nás si honil, prosím. a krka, alebo čo? Oh shit, už 5000 lajkov mám. Jedna už lajka. To je v piči. Sorry. No a čo? Zdieľaj to. Ale to sa nepojí aj tak. Niekam nebudem. Do piči, však pust, kámo. Chceme ako ľudí. Nerobte. Tá vyba mi tie Toto ľudí, typku. kámo, gifty mi vyba. Čo nerob, kámo, Proste, prosím. ťukáš do PowerPoint. Gifty. Však toto typu pridaj. Ne, pozvať, kámo, no reši, takto. Ale ne, čakaj, zapni to TikTok ty, zapni TikTok a iba ukáž to tak. Ale piči, Čo TikTok? Na čo? zapni TikTok a zapni to tie Čiže už kódy. 5 minút. Že vieš, Nejaké kojny. iba že koľko Nikto by sa stáli, nenapojí. vieš. Ja si Dobrý. kúpim za Kámo, to Však to sa ti neoplatí. To ti Ale dá ne. o polku menej minimálne. Čakaj, koľko stá? Ty pičo. Kúpim za 270 na všetkým? Neruské. Ale ne. Neruské. Maj priti, kámo, To ti dá však... asi 100 eur, kamo. Čo? Ani to Tebe to dá nepríjme. na účet 100 eur asi. No, neprijala. Keď si kúpim teraz? Hej, no že tebe to dá normálne tie kojny, ale keď si ich pošleš, no to tebe to minimálne o polku. dá. Dobrý. No a to Ideme, viem. dám jeho. Že nebudeš tam mať Toto bude peňaženky, dobre, toto bude dobre. 275, ale budeš tam Už volá. Ja viem, že Toto. 100 dá čo. 150. To teraz už mám, že 8 Nie, eur. 100 Už mám 8 eur. Toto. Za ako tento stream mám 8 eur a za tamten mám koľko? 5. Tu ti poslal. Toto karčikom. So, Či to ti radšej mohla dať na PayPal, kamo. Tetra banku radšej. Alebo 365. To je Ruska. Nie, to Kámo, sa príde, tako úplne random, to je jedno. 10k, aha, fakt 10k lajky máme. Ti. Dáva. Ty kokos. Nekončí. Ne, tebe jebe, nerob kam. Čo, kámo, nerobte. Dáme úplne tako random. Teraz lajkujte, nech pripojeme takého dobrého. Počkaj, máš jedno. Daj mi. Čo sme dali? Poď, Toto. Ligový zápas. lajkujte a posielajte. Ideme na ligový zápas. 10k tomu ver. Za pripoj na môj, kámo. A mi pošli aspoň rúžu. Lajkujte ešte, borci.
Ideme. Ja vypnem stream a idem ti posielam. Poď Čo ty kameruješ pošlom na Tatravanku mi pošlom. Jakým chodil? Ešte kameru. Keď on kameruje. Díky. A potom, že to nemá ľudí. Čo robí? Že on ucho tam má. Na On si sám kameru má. posiela? Že tebe. Nika posiela 17 ružiček. Koľko máš lajky, Bučko? Nika, zostaň u nás. Maj pečný. Nika, príď ku Ríšovi na stream. Nika, poď náspäť. Ale mohla by si poslať aspoň toto Daj pozvať, kámo, daj pozvať. Nikto neprišiel. Koľko to máte ľudí? Dobre. 4 rokov. Kámo, sme mali 10. Koľko to máte ľudí? Ste nám ukradli. 4. To máte 4. 50-50. Leones. Leva chce. Oni nás to kúria. Poslať a poslať. Ale nekuj kámo. Čo tu nech prída sa, čo chceš? Tebe. Ja som ti poslal Leones. 120. Chce leva. 120 som ti poslal Toto bude ružiček. dobrá silná. Daj ona si. To pič. Nie, Má ja som 5 ľudí. poslal, toto je- 32 ľudí má typek. 95 Kto ten príjme? Pozeraj, teraz to vypne. Ten má 32 ľudí. 2, 1. No však neprehráme. Odmietol, kámo. Piči. Počkaj, što mi pridať? Dáme ho koho, kámo. On je v zápase, on je už v zápase, ten typek. Však oni tu nikoho nemajú ostatní. 13 ľudí, toto musí prísť. A to je Ruska. No a čo? To ideme s ňou. Ďakajeme napísal, že kto tam je každý. Tá ja, Matúš, Neprijal. Ríšo, ďakajeme. 16 ľudí má. Ja, Matúš, Ríšo, Goblinek, Míšo, to je z Česka. Toto musí prijať. Sofia, A má tam 16 ľudí, však príjmi to. Dobre. Nechcete sa kus posunúť, kam asi na poweríte. Mišo, posun sa. Však posunieme aj mobil, len sa posunie sa. Ne, bo ma napali teraz dve. Ukáž. Ja viem. To je čierna prosilovka. Aha. A nemám meno dlhšie. Mi zase mama. Do píč, nemôžem byť. Mamka to pochopí. My to vám bude Keď... A nie, že musísť hneď domov, to by musím zavolať rodičom. Nie, čo si. Však ja môžem byť dokedy chcem, len proste, vieš. Že by som sa vyspal, no a toto. Kde je Damian? Tu je. Neviem. To mi teraz pošle, kamože. Kámo, Poriadny gift, tak vypínam stream. Tak, Ale čo ti takto poriadny pošle, gift, kámo. Kde je Nika, kámo, je tu? Si tu? Není. Pozri, onek. Nestabilné pripojenie, do pič ti zjanem dáta, kámo. To mi teraz pošle, kamože. Kámo, Poriadny gift, tak vypínam stream. Tak, Ale čo ti takto pošle, poriadny kámo? gift, kámo. Kde je Nika, kámo, je tu? Si tu? Není. Pozri, onek. Nestabilné pripojenie, do pič ti zjanem dáta, kámo. Tak som tu teraz. Je tu Nika. Či? Nie. Nie. Sa pripojí na moje data, kámo. Hej som. Počkaj. Skúsime ešte takého nájsť. Dušanko. Volať. To sa pridal. On má jedno... No, Dušanko. No, duša. Usap. Jak žiješ? Čaute, borci. Musím ísť... Na to sa nájsť. Musím ísť už. Čau, Marko, čau. Piči, musím vypnúť stream, bo mama mila. Ešte raz mi zavolá tá. Jak sa lajksu. A tá... Keď mi nepošlete gift, kámo. Roman je tu. Serus, Roman. Dobrý den. Dobrý Dobrý deň. deň. Ja od teraz... Dobrý deň. Dáme Roman. duel, Dobrý dáme večer, duel. ne? Piču. Dáme zápas. Dáme. Dobre. Už vyhráva hneď. Nie, nevyhráva. Zase materská školka sa tady sešla. Čau Martin. Taká brácho. Čo ty, kámo? Že matérska už stredná, hej? Ale... Koko. Dobre, volá mi mamka, kámo. Ty kokos, Timo, ďakujeme za lajky. Poďme, borci, pošlíme tam dáčo rýchle. Poďme, borci, Nice. pošlime tam dať. Nika sa napojilo, ty kokos, ste prehrali, ujo. Vítaj znova. Ste prehrali, ujo. A odkiaľ ste pošli, vy dajte prišli? Piču. Z Bardejova. Jebaj, píče do toho, že to je. Nerob. Čau. A presne, z Gerlachova, kámo. Tu on legend. Jedlachova. Maroš Petrik. Poznáte Maroš Petrik? Čo? Nie, nepoznáme. A ty ho svetíš? Máte svetlo. Svetlo jediná oteklo. Kam odchádzajú ľudia. Z nitky viem. Timo, To viem. je Timo. Timo, viem. no. Aha, Ujo, koľko tam máte ľudí? Neviem, ale mal som tady nejakého Slováka. Nejakého kamioňáka z Nových Zámkov. A som sa s ním hádal a měl jsem hodně. Pripojili ste sa vy a všichni odešli. Ešte raz to povedzte, že milujete tému. Čože?
Keď ho stretneš ešte raz, mu povedz, že miluješ KTM-u. Už ho snad nestretnem, to bol z Nových Zámkov, Maďar. Ty by nadal? Ne, ja jemu. Ja mám aj na profilu ho mám, môžete sa podívať potom na môj profil, tam ho mám. My sme s ním už vysielali. Jak na profilu? Si ho dal? Na TikTok rovno na... Zostrihal som video s ním a tam je to video ako... A aj teraz točíš. Čo? Aj teraz točíš. Nie, veď každý live sa ti ukladá, nie do štúdia. A z toho štúdia to môžeš zostrihať, nie? Kámo, tak zostrihaj toto a to daj na TikTok a označ ho. Tento TikTok označ. Napíš tam, že milujem KTM. A napíš, Že milujem KTM. počúvaj, choď na úpravu videa a napíš tam, že milujem KTM. A čo to znamená to KTM? KTM, to je značka motorky. A to kto ide po teba? To viem, No ako? no. Ja som myslel, že to znamená čo iné. To, že značka motorky, to viem, že to je. Môžeš domov. Ne. Kúkaj do piči z toho chodí môj kamo. Čo? A ona by ťa kamo Jak sa volá? porazila. Však ona nepríjme. Marie Š. Nepríjme. Ona tam má to... Marie Š. Čukova. Teba zajímajú len motorky alebo aj auto. Ja mám Gčko. Nudný bol. Čo Lowe's? Tebe jebe. Som bol len, kamo, dávaj Tomáš Tomáš. Mirka, ne, počúvaj, ide kolo dobrého. My to dáme teraz. Počkaj. A už tam nemáte oné Turko. Čo, Neviem. vysiela live. Johnnyho. Daj, počkaj. To čo ti jebe, kámo, toho Johnnyho daj. Bez ním? Ideme. Neviem, Johnny je tu. Johnny. Johnny, Serus. Johnny, what's A toho up? druhého je preč, ne? Počkaj. To je ten druhý. Odpoj to asi. Necháme. Dobre, Nie, Dáme double duet. nejde teraz dlho. Okej. Ich môžeš zapojiť, no. Máte obmedzenia. Tichaj. Hore. Počkaj. Požičaj mi Matúš okuliare, Sorry, ukázal ti. celý už. Kámo, to sme máme 4 roka. Sme skoro 2 na 2. Čo, Lukáš? Požičaj mi okuliare, ja zapnem svetlo a toto, že by som sa ukázal celý, že by som mi ukázal no chudej. Tak ako polku. Požičaj okuliare už. Ne, poď. To čo? Pozvi takého, kto má veľa ľudí, oni pozvú. Čo Ríšo mne ich dal? Čaká na druhých. Ten typek čaká na druhých. To ten hneď invite. Počkaj. Kde je? Dobre, sa na to. Čak ho môžem svietiť. 99. Nevysiela live to. Píči, prečo by si To ty vypol. sviet... Abo ne. Doktor Boss. Ríšo, nech ty si dať dole ruku. Tamuška. Odvala ťa pozvať. Tamuška musí príjmuť. Však ona má tam 12 ľudí ešte. Kámo. Nie. On No, metla daj po slampu. všetko. Tamuška. Doktor Boss neprijal. Čakaj, chod s kolom. Na ránu. To však oni teraz môžu stať. On čo je ostrihaný podľa Harca? Kto? Aha, to ten, čo tam bol v aute, či nie? Ja som ho nevidel, kámo, ani. Ani ja. Ja som sa pozeral na Ja tú som aj typku, nevedel, že kámo, tak- a zrazu poviem, že máte také obmedzenia. Ja som to išiel prečítať, Hej, že si to ne. zrušil. Ešte tebe seká. Nepríjmú to, počkaj. Však dobre, máme to zapnuté. Máme obmedzenie. Počkaj, máme to zapnuté. Kámo. Nie, kurva, kam je vláže. Však už neskoro je. Však aj tak môžeme ísť pretu, keď máme obmedzenie. Laura Bendikovanie. Vika. Dáme Viku. Odvolať a pozvať. Hej, je to ona. Včera má, že 0 sledovateľov, tak dneska už len 12, no. Tu vy streamujete za akým? Ale podľa mňa to je fejkový účet, lebo proste... Ty si fake. Nepríde sa. Pridať sa. Ale oni to musia potvrdiť. Počkaj, toto sa možno resetuje, ne? Že noví ľudia tu budú. Čo tu? Najviac, čo to sú jedno prijatie. Odvolať? K tejto ideme. Ona spolu hostíme. Počkaj, do koho nájdeme doma? 5 ľudí tu máš, počkaj, nesme pri takom. Nemám svetlo, kámo, vy to ľudia. 3 ľudí mám. 31, Anička. Anička musí prijať. Anička On nepríjme, kámo. Inak Anička nepríjme. Som pozval Anička. Anička, piča. Kebyže príjme. Tam má 31 ľudí.
Kámo, 9 ľudí. Ty koko. Anička, poď Aničku pozvi. A si mi pomohla. Neprijala. Čo vám jebeš? Ak to príjmite takto kurva. Nikto nepríde. Maximálne jeden typek, čo má nos. Počkaj, dám zrušiť, hej, na chvíľu. Pele, 53, nedostupný. Pele. Môžem, kámo, pozeraj. 10, Natália 10, Ja ona... mám šťastné palce, Natália pozeraj, príjme. Maria. Natália príjme. Ja mám No, šťastné ona neprijala, palce, kámo. Maria príjme. No, tvoje, kámo. Čo robíte? Kámo, dá sa kámo, aby... Ankala, raportuj na moju konto. Počkaj. Soy sia Liliana de... Oj, čo, koľký sex tu pripojí? Da prišla pozerať. جولة انزلوا لي جولة Ideme, tak. Primejte to. Oni dve proti nám. ايوه كسبت Primejte to. Oni dve proti nám. ادخل كبس لي بسرعة ادخل داخل وقسم له انا وياه واحدة ضد اثنين بواحد قسم بالرجل Na Instagram. الدول كبس لا بيفوزنا More, ako to dám dole? Kikeze karol kušu. كبس ليش سحبوا علي فجأة احسن من زينهم يا اخي قهرتني ناكن No, už sme tu. No, kámo, sa odpojila jedna. Dávaj. Kámo, كم I win Primi, bro. Ukáž sa. Níker. يا الخرا نزل لي يسجني قسم بالله جرب تخيل يفوزني Kurva. Kurva, Ne, však محمد ادخل كبس kúdne sa pýtaj a pomoc. Také kozu, kámo. David podaný. Daj mi okuliare rýchlo. Ako? Znáska, rýchlo. Mi brať. Čau, Buko. Jak ideš? Čauko. A počkaj, dávaj. Čekám pozor, bo fotku rýchlo. Tento Markus musí to prijať. Dobre, ale nemám všetko. Matúš, Elisa. Jak to príjme? Matúš, že idem s nimi, že sa vrátim. Elisa musí prijať. Má tam 9 ľudí, ešte viac ako my. posunte sa fakt, prosím, kámo, vy však vy furt sa počíte, kámo, vy však sa počíte na Richard, ešte sa počíte na mňa, ale... No, na čem, kámo, sa to Zlogin. Celé. A poď svetlo to chce. Sorry. Pozol som. Kde ste nechali svetlo? Aha. No. Svetlo? Sa mi šmíka, kámo, mobil. Tu je svetlo, daj to do tej diery. Tu je svetlo. No, čom sa nikto nenapája? No, Lukáš, daj mi okuliare. Čakaj, napíšem Natália, Mihalovi, že čau. mi poslal. Komu? Mihalovi. Nikto sa nenapojí, ti hovorím. Musíme takoho my pozvať. Môžem zrušiť? Kámo, daj takého dobrého. Jany, Flexinovo-manie. To ten tu bude dobrý. Ten príjme, 100% príjme to. No, prijal. No, Ty kokos, čo ti dám? Venom dajaký Spider-Man. Ideme sa. No je chlapči. Čo chcete, duel? Hej, no, jasné. Poďte, Ale vyhrajeme. sa vyhrajte. nevyhráme, kámo, veľa šťastia. To čo robíte traja v aute? V aute, tá sedíme. Kámo, sedíme v aute. No, V aute ste, kde ste ľudia, nevidím dobre, kde ste? v aute. V aute, v akom? BMW. BMW?
46 robená. A čo sa BMW Octavia, nie? A máme tu ešte kamaráta, čo je tu na Gčku. Ale ide. No. BMW Octavia, nie? Taká Octavia, čo ti dáva? BMW. BMW Octavia 2. Octavia. Pičuška Barbie, ďakujem. Kámo, poďme dačo teraz. Kamo, Chill, však vysuneme trochu teraz. Chill, ne. Teraz ti dá výzvu. Pred chvíľku 20 kôl a žiadna výzva. To je fakt prdeli. Ja máme Niku, kámo. Koľko máš ľudí? Ty kokosník odišla. Ale Timo je tu. Timo, pošli dačo, Týmko. Timo, prosím, zachraň nás. Dačo malé, kámo, dačo malé. Týmko, pošli mu tam niečo. Igor, Týmko. Igor, Týmko. Koľko máte tam ľudí? Áno, počúvam ťa. Koľko ty tam máš ľudí, sa idem opýtať. Nemám tu len jednu. Jednu. Jaj, my tu máme 53. 53? Ty vole, to vám. Dobre ide vám. Fajne. Skáde ste nahrabali toľkých ľudí? 53. Andrejovej. Ja tu mám najviac 1, max 2, 3. Ani z Andrejovej. To oni pomáhajú. Pomáhajú. Tyla cigánska, ne? Boh ľudí ma žalo. Cigáni pomáhali. Ty kokos Dorotka, ďakujeme. Díky, brat, díky. A potlesk. Dík 6 ľudí mal, no však jasne. Dačo maličku, ešte dačo maličku. Neviem. Ďakujem, poďte lajkovať, zdieľať, lajkujem, zdieľame. Tak som ti vyposlal, kamo, za... Máme 5 vinov, máme 25 rukavíc. Markus, Dorotka. Krásne, rozbiehame to. Ahoj, Mimi. Čelišky. Markus, ty kokos. Dorotka. Ďakujem ti, Mimi, za like. Markus a Dorotka, Výborne. Posiela? Rozbiehame to po lavičky. Dorotka. Aj mne pošli, prosím. Ale ja začnem streamovať. Ďakujem za srdiečkovanie, ďakujem. Dáno. To je. Co to je? Kámo, tu máš koko. Pošli kolekciu. Ďakujem. Teba som už 277 rokov nevidel. Koho? Prišiel, odišiel. My To je prehrajeme. Dano. Prehrávame. To je, kámo. Aj tak, ty kokos, prehrávame, no. Duričko. Poď pozor na tie posledné sekundy, lebo oni to tam prestrelia. Ja to cítim, že oni to tam dajú. Nie je tu nik. Poďte tam dať tlačo. Oni to tam dajú, tam sú veľkí. Simča. Imča. Prehrávame, už nemáš šancu. Nesmejte sa. Nevadí, Elis. Máme rukavice, Elis. Musíme ich využiť. Tak to pošle gift nad 100 body. Sa follow. Musíme vyhodiť pičúce Barbie rukavice. Kokos, ale si... Spokojno. Bo prídeme teraz o tie viny, tak to vyzerá. Lebo tam má nejakú Simču. Vyzerá, že má nervy. Má si na mňa nervy. A teď? Ty kokos, Simča! Follow. Ty pičo! Follow. Ideme, poďme teraz. Máme hmlu. Poďme teraz, takto dačo. Aha, Nevidíme. to on nám dal. Nevidíme čas a nevidíme ich body. Ty piči, Simča, ďakujeme. Dobre, boss. 10 sekúnd, 9. Poďte. Teraz, dačo ešte. Ešte dačo, tak to hoď. 3, 2, 1. A Želaj to. A sme v prdeli. Tak toto už nie. Tak toto nie. Keď to bolo... Ja aj 30 sekúnd. Tak toto nie. Si omilí, no. Dobrý ste chlapci. Frajeri ste chlapci, frajeri.
Díky. No poďte odvetu a končím. Dobre. Vidím, že ste veľkí frajeri, nemáme na vás. Ja si bojíš tam. To musíš ukázať. To sú naši ľudia, proste, chápeš? Ale máte jedno šťastie, že nemám tu svojich ľudí. A počuješ ma? Nie, počúvaj. Za môj stream, potom mi Nie, a počuješ ma? Počujem, rozprávaj. No počúvaj, že my sme Bardejov a Bardejov je veľký. A na Bardejov... Bardejov veľký kokot. Ty kokot, zajebal. Teraz zajebal, kamo. Čistý boss. Frajeri, no zabili to chlapci, zabili. Halo, Simčo. Doríti. Ale kam? Koľko tam? Simčo má na mňa nervy asi, Simčo má veľké nervy na mňa. Má veľké nervy teraz na teba, má. Veľké nervy má. Ale tak vidí toto. Čau, burger. Bos, Jany. Voláš sa Jany, ne? Čau. Áno. Dobré meno máš. Čauka. Díky. Ty sa ako voláš? Matejko. Matúš. Čau, Matúš. Dobré meno máš aj ty. Také bardejovské. Také bardejovské, tomu ver. Ty skade si? Ja? Nedaleko Košic. Takže Prešov. Nie, ešte ďalej. Ale dedina či mesto ďaleko? Dedina, mesto, to je jedno, v dedine. Neviem. Lajkujte, prosím. Betliar, poznáš Betliar? A čo mi to hovoria? Bonusová misia 4. To je ďaleko, veľmi ďaleko. Zakrát viac vodou dostávame teraz. Hoďte tam teraz dačo ľudia, dačo maličké stačí. Zima, Neviem. kokot. Teraz dostanete podľa mňa Nemáš Galaxiu dostanete. Môžete si kúpiť za to cigarety. No, máš certu, teraz pridám. Že musia poslať 5 ružičiek. Najprv vy tie coiny vyberáte, nie? Dobre, máme ešte jeden Jedna človek. ružička. No, cieľ dosiahnutý. Cieľ dosiahnutý. No, pojíď. Teraz máme Ďakujeme. 2. Handu, nemáš ani jednu rúžu. Normálne jednu rúžu nemáte, ľudia. Čo je vás? Však som videla, moja 30. Ja mám vás podporiť a stále vyhrávať vám všetky duely, všetko. Nedostanete do mňa ani coin. Zase nemáš to, jak máš chodiť? Nič nedostanete do mňa. Zbrdí. A v sajte 99 bodov, Ja nie? neviem, čo to dávajú, tam im šíbe normálne. Tá Simča má nervy, veľké nervy má. Veľký má nervy, na teba mám veľké nervy, veľké. A obrovské. Na teba mám veľké nervy. A teraz leva. Jakého leva, nešartujte ani. Netreba vám leva zatiaľ. Si predstav, že leva. Mám nervy hodne. Píčo. Hodné má nervy na teba. Nevadí, aspoň minie svoju peňaženku na vás. To uver. A ona má veľa peňazí. Budeme robiť ešte väčšie nervy, aby vám hádzala head o 106. Aby sme si potom kúpili cigarety, ne? Cigarety, alkohol, všetko. Kúpte si, hlavne kondómy. Jaká si? Sem deková? Aj vyberáte tie coiny, nie? Či posielate ďalej? Ako na TikToku mi dal like, ale nie na streame, ako na A videu. Vínko, Simce. A Markusovi. Posielajte gift, prosím. Dobre. To už bolo. Ja viem, ale číte ešte raz. Taký fakt, Ešte raz ide? poriadny gift. Bráško. Prudom hovorí. Nevidela si ich, nemáš kredit, nemáš číslo na... Dajte. Ale oni išli domov, Prudovi. A oni išli ako keby do hora. Lebo oni splnili. Ja si mysleli. Tam nevedím, že išiel. Vyšli domov. Ja si tiež myslím, že či nešli domov, lebo oni len traja prišli, bez starých. A jak som prišla teraz, tam Rudové auto je vonku. Iba dva jediný. Ideš ešte odvetu? Pošli nejaký gift, okamžite. Nejdem odvetu, aby nemala na mňa Simča nervy, nájdete si niekoho, kde bude kľudnejšia. 2 €, tak môžem mňa follow. Ona bude mať veľké nervy, má na mňa. Má veľké už nervy teraz. Už teraz dokonca, ja mama, to čo je ma? Krámy, alebo čo je? Jeden.
Ešte jedno kolo. Už nedám s vami žiadne kolo. Bebe. Zítra. Sýpča má nervy, veľké nervy na mňa. Veľké. Dobre, tak sa má. Užívaj si život. Zajtra sa pripojte po obede, uvidíte, jak vás roztriskáme tu. Dobre, uvidíme. Kedy? O 2:00. OK, počkej, tak ti dáme follow. No daj follow. Prečo, kamo, až tam rozjebeme, ti hovorím. Ja rozjebeme vás jak sračky. Robím dovtedy peniaze určite. Ich bratislavské kurvy, ne? Jo. Dobre. Dobre, čaute chlapci, užívajte si večer. Zajtra druhej. Čaute. Čau. Počkaj, ja pridám do koho. Čo ti jebe, kámo, ale... Ale Simča ide bomby. Johnny ešte bol, ideme zase s Johnným, čo je v tom, v kamione. Daj, kámo, daj, Johnny. No dobre, daj. Johnny. Kamionista. Ale dávam posledný. Serus Johnny zase. Dáme ešte raz. Nedáme, lebo tu hajluješ do videa a zablokujú ma. Ísť do piču. To je kokot, kámo. Hejmluje do videa. Retard. Taký geuš. Z toho tu Palkovič. On má 11 ľudí. Je z Palkoviča. No, Big Boss. Big Boss, čau. Big Boss, dáme duel. Там что, все время не голос? Охрена, сделать? Сними to, brachu. Я замолкните, чем взяли за то. Dobre, kámo, máme tu nejakých... Naši ľudia, sú tu nejakí naši ľudia? Markus, je tu ty moje tu. Poďme, kámo, hoďte tam dačo teraz. Dačo maličké. No. Nie, netreba ani, čakaj tak. Ale dám posledný. Tak vyhráme. Nie, kámo, pôjdeme ešte jedného a potom. Tak 11:30 dole. Tak, 11 končím. Poďme ľudia, hoďte tam dačo. Počkaj, povedz sa s ním rozprávať, kámo. Ale to má na hovno toto mikrofón. Jak je na pláži? Bacho. Počuješ ma? Ďaká Saška sa pridala. Čau, Saška. Big Boss. Retard. Tak to ne v piči, kámo. Máme. 15, za chvíľu 16 000 lajkov. Kámo. Ej, pičukáš? Kámo. Poďme, lajkujme to aspoň. Ty kokosajme. Sú 6 ľudia, reálne to dvaja lajkovali. Lajkujte, kámo, fakt. 20 000 lajkov musí byť. Aspoň to lajknite. Ticho. A ľudia, vy ste 6. Lajknite to. Lajkujte to iba dvaja. Brachu, hovor dačo. Čo si ticho? Big Boss. Veľký boss. 594. Veľký šéf a ticho. Kámo. Čo ti seka, kámo? Odpojíme ho, odpojte ho. Dobre, kámo, Nie, však skončíme toto, kámo. Nie, však odpojím na čo. A máme 9. Hej, stratíme viny, kámo, prehráme. Preto. Hej. Nehovor, Ale kámo. 6 ľudia. Tam nás mu dačo hovoril. To boli tu 10. A to tu ticho, kámo. Hej, kámo. A však čaká, tu Čujna, si kámo, ty. dobre, pošlite aspoň mám niečo. Borci, pošlite niečo. Hocičo, kámo. Dúfam, že ešte sem. Ružičku. Kurva. A budú lajkujte, kámo, aj tak. Aha, sa si to ty potom. Nie som mal Dobre. Ale ako bol som lajkujte. dneska v Malcove. 20 000 lajkov. Oni sa vozili na motorkách. 20 000 lajkov teraz. Ako teraz sme keď ľahko je vonku pri stovke. Keď bude 20 000 lajkov, pokračujeme ďalej. Zajtra do Lebo Malcova. tento dole nemá význam. Bianka, čau. Idete lajkovať samому sebe? Nie. Bianka Busab. 9 ľudí. Ide. Poďme, kámo, Lajkujme. Poďme, lajky, hačte tam. Poďme, robme. Potom ten typek má tam 0 ľudí. Ale je ticho, bracho. Ticho. Hej, ale tá... Ešte jedna Saša sa mi dneska tu pridala, no Bracho. ja som nevedel, vieš. Počuješ vôbec? Ale Big viem, Boss. že si to už ty vieš. Takže tak. Big Boss. Pošli taký To je gif. streamer. Kámo, daj, piči sa to. Dobre, mutujem ho. Nech mu na jedno. Na piči, kámo. Kar, Borec. Kar. Čo ti tam píše? Saša. Jedna typka z Malcova. Seka, poďme, lajkujme 20 000, borci. Kamarátky. Kámo, 17 000 lajky. Ja tebe Poďme. Poďme 20 000, keď nebude do konca tohto duelu 20 000, vypíname stream. 20 000, musíme. Aj tak ho vypíname. Ne, necháme, kamo, ešte jeden duel.
Ale keď on len... Saša, Ale počúvaj, že pošli. keď fakt vlastne nebude 20 000 do konca tohto duelu, tak vypíname stream. Takže poďme bomby strašne teraz. Teraz máte poslednú šancu. Máte poslednú šancu. A budeme o duel dlhšie. Možno chceme aj dlhšie. Ne, kamo, nedávajte 20 000, dajte 19 Ne, lebo 9, daj mi iba 9, pošlem. 18 postačí. No. Ne. Nestihnú. 20 000. 20 000. 20 000. Musíme 20 000. Poďme bomby. Sebe Ja vám lajkuje. verím. Ja vám Ďakujeme verím. za lajky. Ste tu 8. Spratóš na biačku? Ďakujeme za lajky, Sofia. Na biačku. Keď všetci Ľubík, začnete. ďakujeme za ručičky. Díky, Ľubík. Ľubko. Díky. A Ľubo, díky. Moc. Pavel. Hej. Poďme, kámo. Simča sa 20 pridala. 000 inak vypíname stream. Majuša sa pridala. Simča lajkuje. Ďakujeme za lajky. Kde odišlo Simča? Však tu je. Tu je Simča. Markus, díky za... Díky, Markus, díky. Díky za boss. mačku. Mačka, no. Mačka. Taký škrečok. Díky za mačku. Poďme 20 000 ľudia. Ďakujeme, Ľubi. Díky, Ľubo. Ľubo, do piči, pošli dať čo väčšie, aspoň ne ružičky, ty kokot. Ja mám peniaze už, Simca, nie, kamo, nero. Simča, netreba Daj posielať, moderátora. netreba posielať Neviem, lajky, jak sa dá moderátora, lajkuj, to je asi všetko. netreba. Potrebujem lajky teraz. Ľubík, ďakujeme za ružičku. Ty kokos, Markus. Kamo, fúkaj do mňa. 10 maček, 12 maček, 14 maček. Markus, nechaj si to, Markus, nechaj si to na ďalší duel. Jaké teplo, kamo. Nechaj si to na A ďalší. nemáme tu Niky. Ty Čo z pičo. Niky? Zase tam Kamo, skoro som tu... Není. Neviem. Simca je top donator. No čo sa šakšoš? On čo robí? Ty tak kokot. Normálne takého normálneho pritajme. Vyhrali sme, no, odpojil. Dobre, kámo, To máme lajkujte, 19, lajkujte do vypíname, 20, nie, počkaj. Vypíname, čaute. Nie, počkaj.